Je tu ďalší diel série Rondongo Quiz. Mám 3 životy, žiadnu napovedu a super ovplyvnenie, 3x toľko bodov za správnu odpoveď. Do strebornej úrovne mi chýba 70 bodov, tak pokúsim sa to dosiahnuť. Neviem, či to pôjde, mám iba 3 životy. Ako sa volá živočích, ktorý žije bez prítomnosti kyslíka? Anaerobný. To bol trénerom víťazného hokejového mužstva Českej republiky v Nagane, Ivan Hlinka. Šesť bodov, ide to rýchlo, keď je trojnásobok. No, toto nikdy neviem, aký tam je systém. Či to nejako s tým obrázkom súvisí. Tie spodné čísla sú nejaké významné letopočty z histórie Prahy. Ale prečo sú také, aké sú, to neviem. Súčasne bude rovnaký, už nepasuje to posledné číslo. 9 a 7 je 16, to bude 13. No ale skúsime, že koľko to je, takže 9 a 7 je 16, 2, 4, takže to prvé je 4426. A toto okienko, 8 a 5 je 13, 2, 9, 3923. No. Čo mi to dalo? Nič. Aký systém tu môžem nájsť? Ciferný súčet 7, 8, 15. 5, 6, 15. 5, 6, 15. 7, 8, 16. 15, 16. Typnem tento letopočet. Ktorou cestou sa dostanete do mesta? Mesto je toto, tak ideme od konca. Ideme takto, vyzerá to byť na Bčko. Ktorý český futbalový klub nebol nikdy v prvej líge? FK Olešník. 12 bodov dokonca. Toto by som chcel urobiť, aby som mal plný počet životov, ale 6 ťažkých úloh. Ktorý z týchto hercov nehrá v filme Pearl Harbor? Baldwin. Nepoznám tohoto, tak dám jeho, ale bol to Matt Damon. Matt Damon nehral v Pearl Harbor. 2 životy. Takže životy nebudú. Ktorú postavu vytvoril Ondřej Sekora? Ferda Mravec. Peter Hapka bol známy český skladateľ. Na ktorú horu podľa mýto vystúpil pravotec Čech Žip. Koľko je na obrázku tvort? No, tak toto nechcem. 1, 2, 3 na vrchu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. To tu nie je, tak to bude 27. Jeff Kinney napísal sériu kníh pre deti s názvom Denník odvážneho bojka. Koľko kilometrov približne meria tradičná trať maratonského behu? 42 kilometrov. V ktorom roku bol založený hokejový klub Montreal Canadiens? Typ 1908. Nie, 1909. Posledný život. Koľko mu chýba do tej úrovne? 35. No, tam sa asi už nedostanem. Spoločnosť Microsoft založili v roku 1975 Paul Allen a Bill Gates. Ako sa krstným menom volá slovenská tenistka Cibulková? Dominika Cibulková.
Tohle rieka preteká americkým Grand Canyonom Colorado. Ako sa volá kamarátka Maxi psa Fíka? Maja, Aja, Pája. Pája, že by Pája? Nie. Aja. Aja a Maxi pes Fík. A pri Maxi psovi Fíkovi končím.